Zdravím všetkých. Vítam vás vo svojom starom skleníku. Je to vlastne skleník bez strechy, čiže hore som mala predtým fóliu, teraz je to už prázdne. Ale vlastne toto miesto, tým, že má vlastne po stranách skla, tak trošku chráni rastliny, ktoré tu rastú. A ja som sa vlastne rozhodla, že tento rok si dám po obvode tyčovú fazuľu. Čiže som si už pripravila takto palice, oprela som si ich o tie bočné steny. A mám tu riadok cesnaku, ktorý už je pekne vonku. Pekne do obvodu. Tento cesnak som sadila ešte minulého roku v jeseni a mám tu ešte po vnútornej strane skleníka cesnak, ktorý je vlastne ešte spred 2 rokov. Dávala som tam semienka. V priebehu leta sa mi to stratilo. A teraz to vlastne vzýšlo a už tie rastlinky také väčšie, hrubšie, silnejšie, takže tohto roku možno by sa dalo ešte povyberať tento cesnak. No a vlastne tu na z vnútorných strán chcem dávať cukrovú kukuricu, niekedy neskôr, keď už bude teplejšie. A toto je miesto medzi cesnakom a vlastne v týmto vnútorným okrajom. Je taký uši, preto som sa rozhodla, že si tu vysejem cibuľku jarnú zo semien. Čiže pekne si tak prehrniem. Takže v jednom balíčku bolo takéto množstvo semien jarnej cibuľky, takže bude to akurát do tohto riadku, dám to tak širšie od seba tieto semienka. A rada by som ešte využil vlastne tú jarnú vláhu, ktorá je v pôde, aby sa pekne ujali. Tak verím, že sa bude dáriť tejto cibuľke, takže teraz si to trošku zahrnem. A následne si to utlačím. Keďže je dnes zamračeno, tak to v podstate ani nebudem polievať. Predpokladám, že bude pršať, takže sa to zaleje pekne samo. Tak toľko z dnešného môjho videa. Prajem vám ešte všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pestovania. Majte sa krásne.